Čo pre vás znamenal Karel Kryl? Máme ho veľmi radi. Akože stále ho počúvame, tak my akože nie sme tá generácia, ktorá by ho akože osobne alebo čo mohla vtedy vidieť, ale sme veľmi smutní, že tak skoro náhle odišiel. Karel Kryl? No to sa mi páčilo. Páčilo sa mi to už vtedy. Nepáčilo sa ti Karel Kryl? Bolo to také, že pravdu povedala, alebo zaspiala som všetko v tej pravde. Spieval pravdu, no proste. Taký symbol odporu v tej dobe. No jeho škoda. Bol to hudobník, ktorý bojoval za určité nejaké práva ľudí. Hlavne jeho muzika, jeho texty. Aj keď už bohužiaľ nie je medzi nami. Priznám sa, že v ten deň, keď zomrel, som mal trošku smutný, ale jeho muzika mi ho viac menej tak stále pripomína, takže mám ho stále niekde v sebe. Ja si pamätám, keď sme boli na jeho koncerte, kde to bolo? Na študentskom domu, tam niekde. Tam úplne geniálne to bolo, že sme sedeli aj po zemi a tak, len proste chceli sme tam ísť. Proste nešlo nám o to, že kde budeme sedieť a čo išlo hlavne o tú muziku a texty vlastne, o jeho osobu. Tak to je pojem, tak to je niečo na večné veky. Ja prajem si, aby všetky generácie po nás, ja neviem, do rokov, keď sa už bude lietať, neviem kde, viete, aby si zachovali jeho pamiatku. 68., 89. No jeho smrť to bola tragédia. To je škoda pre nás všetkých, myslím, pre mladých, pre starých, aj pre budúce generácie. Ešte, že sú pamiatky po ňom, že sa zachovalo nahrávky a knihy a všetko. No neviem vám to tak vyjadriť, city sa ťažko vyjadrujú, tam je veľa citu v tom a veľa, tak on je nenahraditeľný, tak ako v svojej dobe bol Verich, tak on bol niečo celkom iného, tak je nenahraditeľný aj Kryl. To sú také osobnosti, ktoré dávajú pokoleniam niečo, nie nám len prítomným, čo ešte sme ho prežili, čo ja stará som prežila jeho mladého. Když hluchým zpíváš, maluješ-li chrámy pro slepé, když nezazlíváš, i když srdce máme do tebe, když láska není prázdná, černá díra neznámá, když sen je bdění, potkala tě víra, milá má. Kým tu dlho nebol, stále sme mali pocit, že je kdesi strašne blízko a ja osobne som mala taký pocit, že ja viem iba o ňom. A ako náhle sa objavil, zrazu som sa vlastne dozvedela, že on veľmi do detailov vedel presne všetko o nás a o mne. Že to nebol vôbec človek, ktorý žil niekde na inej planéte, ale veľmi presne vedel, kto čo robí a ako myslí. A keď sa vrátil, to bolo také veľké zadozučinenie, myslím, že pre nás všetkých a práve preto mi je veľmi ľúto, že aj keď tu je, tak tu nie je. Nikdy nedokážem pochopiť ten jeho talent, akým dokázal stmeliť také kvantum ľudí s takým odlišným rozmýšľaním a zameraním, nachytať ľudí na čosi tak strašne dobré, na tak strašne humánne, akým bolo jeho rozmýšľanie. Karel bol vždycky nejakým seizmografom doby a nikdy som nevedela pochopiť, ako môže mať také pravdivé vizionárske myslenie. A čo ma najviac šokuje dnes, keď tu nie je, ja myslím, že preto aj najviac chýba, že to kvantum ľudí, ktoré sa strašne stotožňovalo s jeho myslením, že koľko z neho vlastne dnes koná úplne opačne. Úplne presne proti jeho mysleniu a proti jeho konaniu. Karel Kryl patrí ku klasikom takej tej folkovej, protestnej hudby a myslím si, že je vysoko aktuálny práve teraz, keď sa v tomto štáte dejú veci, ktoré sú prinajmenšom čudné, ktoré sú často protidemokratické. A zoberte si ktorúkoľvek jeho pesničku, každá je vysoko aktuálna aj v dnešnej dobe.
Když rozum stírá smyčkou stopu citu naší a slepá víra hlásá sterilitu, zabíjí. Hlas sedmihláska, zaškrcený v míru. Vnitru mém pravda je láska, spojující víru s rozumem. Zvládol materiál, ktorý sa najťažšie robí s kameňom, sa ťažko robí s drevom, s kovom, ale on perfektne zvládol slova nielen v jednom jazyku. To je obdivuhodné, že ako citlivo s tým vedel narábať a pritom tá skromnosť, ako keď som mu povedal, že pán Kryl, vy ste vlastne ukradli všetky verše, on mi na to odpovedal, že ale kde, že ešte som len pri druhom dieli synonymického slovníka, ešte sa dá povedať strašne veľa vecí. Mám sa vždy taký pocit, že on vidí nie za rok, ale on vidí do budúcna, kde si, že to, o čom spieval, sa naplňalo neskôr, predsa Bratříček vznikol a bol naspievaný ešte predtým, než došlo k Augustovej tragédii u nás. A takisto potom v tej jeho ďalšej tvorbe sa odrážalo to, čo nás čaká a si myslím, že pre každého človeka, ktorý to myslí so sebou a so svetom dobre, by bolo osožné nielen počúvať jeho pesničky, ale ozaj si ich prečítať ako básne a čítať a Kryl dokáže človeka naučiť aj milovať, no, ale aj byť normálny, slušný človek. Jedna vec, čo si myslím, že sa dá zomleť na žiaľ. A z toho žiaľu, ktorý nevedel udržať to rozdania sa, myslím, že to bola jeho smrť. A myslím, že zostáva súčasťou kultúry pre obidva tieto národy. Pre všetky kategórie to je jedno, že či to môže byť nejaký proletár, či to môže byť nejaký 4 vysoké školy, alebo čo. Absolútne jedno. Pre každého. Vždy znova, z nuly stěny domu tmelit, ze vzdoru. Svobodnou vůlí vytrvale čelit netvoru, bez pýchy, v stoje, střepy odstraňovat ze sítnic. Pokora, to je všechno obětovat, nechtít nic. Bol to nápad, ktorý sa zrodil preto, aby ľudia vedeli, že Karol Kryl tu bol, že spieval protest songy, aby sami sem prišli a zahrali si túto na gitare na tomto krásnom Gotwaldovom námestí bývalom, kde oproti stala obrovská socha veľkého stalinistického vodcu tohto národa, ktorý mal ruky červené od krvi. Zdalo sa mi také dosť príznačné postaviť pamätník Karolovi Krylovi práve na toto miesto. A verím tomu, že mladí ľudia sa tu budú schádzať a budú spievať Krylové pesničky na jeho počesť a pamiatku. A nielen na počesť jeho, ale aj na počesť demokracie a slobody. Nad mozkem poslušnost a nad rozumem víra a správná příslušnost je víc než v botě díra. Mámu jsme zapřeli a brácha zapřel tátu. Někdo se odstřelí a jiným slámem hnátu. Ďábel nás hnal a šli jsme jako ovce. Každý z nás znal, že zvěř se stane z lovce. Každý však šel a na chytrost měl štempl. Náš cíl se skvěl, si proti tak si lempl.